Čaute ľudia, dneska tu máme poslednú hru do Finksa. No, nebudem si vyzdvihovať kredity. Toto je posledná hra do Mastery. Áno, hrám to za Gale'a, lebo Gale je na toto celkom OP. Máte došiel aj táto? Takže nie. Troška gameplay, nič moc, ale dúfam, že to dám. Uí. Ja môžem dať v podstate double jump. Aha. Hop. A hop. Double jump. Impresa, no a je to tu. A mám Finksa. No, Matej pozerá, že mám nového brawlera. Môj puse. Závidíš, čo? Dajte mu like, Havigeho. Albert. Sakra. A jak budem pušovať Finksa, to až na budúcom videu.